Doba, v které žijeme, je poznačená vládou kultury smrti. Zabíjají se bezbranné nenarodené děti v lonách matiek, starí a chorí ľudia, rozpadávají se rodiny, rastie neplodnost, hynie velké množstvo počatých dětí při umelom oplodnění a při používání umelej antikoncepcie. Veľa dětí se rodí mimo manželstva. Mnohí ľudia vůbec nechcú mať děti. Je ohrozená morálna výchova. Aktivisti za ochranu života od počatia po prirodzenú smrť sa desiatky rokov snažia pracovať a pomáhať v boji za kultúru života a lásky. V tomto neľahkom boji sa však nemôžu spoliehať len na vlastné sily, lebo je to boj s mocnými silami zla. Preto sa obracajú k Bohu s prosbou o milosť a o pomoc. A práve v modlitbe sa v Poľsku zrodila myšlienka vytvorenia kópie ikony Panny Márie Częstochowskej, ktorá by putovala po krajinách Európy a Ruska od Vladivostoku po Fatimu, od brehov Tichého oceánu po brehy Atlantického oceánu. Podľa toho dostal celý zámer aj svoj názov Od oceánu k oceánu. Kópia ikony je podobne ako originál na dreve v rovnakej veľkosti použitím tradičnej vaječnej tempery, minerálnych pigmentov a 23 karátového zlata. Pôvodnú ikonu, ako hovorí tradícia, napísal evanjelista svätý Lukáš, autor asi 70 ikon, na dosku cyprusového stola a Panna Mária mu pritom rozprávala o svojom živote. Ikonu neskôr stáručiami postihol oheň, zasiahli šípy a prerazil meč. Ikona sa dnes nachádza v kaplnke na Jasnej gore v Częstochowej, ktorá je známym pútnickým miestom a kam po celý rok prúdia zástupy veriacich. Preto sa 28. januára 2012 v poľskej Częstochowej zišli zástupcovia hnutí za život zo 16 krajín Európy, Ázie a USA, aby zverili rozvoj a ochranu civilizácie, života a lásky Panne Márii. Ochrancovia života na stretnutí vytvorili medzinárodný organizačný výbor a jeho jednotliví členovia potom vytvorili svoje národné organizačné týmy na zabezpečenie putovania ikony vo svojich krajinách. Na Slovensku putovanie zabezpečovalo občianske združenie Fórum života na čele s jeho predsedníčkou Marcelou Dobešovou. Celková trasa putovania ikony od východných hraníc Ruska po Portugalsko predstavuje 30 000 km a prechádza 24 krajinami. Kópia ikony Częstochowskej Panny Márie začala svoje putovanie na brehu Tichého oceánu 14. júna 2012. Po Slovensku putovala od posledného augustového dňa do 8. septembra 2012. Po obede o 14. hodine prevzali zástupcovia Slovenska ikonu Panny Márie na hranici pri Kútoch od zástupcov z Čiech. Na hraničnom odpočívadle Brodské sa obe strany stretli a popri husto prechádzajúcich kamiónoch sa presklený prívez s ikonou, ktorý bol zhotovený na tento účel, prepojil na slovenské auto a česká vlajka sa vymenila za slovenskú. Všetko malo slávnostný a radostný nádych. Po požehnaní zástupcov Česká a Slovenska pátrom minoritom, ktorý prišiel odprevadiť ikonu z Brna až na slovenskú hranicu, začala ikona svoju púť po Slovensku. Potom ikona Częstochowskej Madony putovala po diaľnici do Bratislavy Petržalky do kostola Svätej Rodiny. Ikonu na jej prvej zastávke na Slovensku o 15. hodine popoludní privítal správca farnosti Jan Duc. Po prenesení ikony do kostola dostali slovo predstavitelia českej strany Radim Mucháč a pravoslávny kňaz Libor Serafín Halík a vedúca slovenskej strany Marcela Dobešová. Českí zástupcovia vo svojich príhovoroch priblížili putovanie ikony Panny Márie v Čechách a hovorili o situácii v oblasti ochrany života. Spomenuli aj modlitby za Slovensko, ako za ďalšiu krajinu, ktorou mala ikona putovať, čo sa počas putovania ikony stalo tradíciou. Zástupkyňa Slovenska Marcela Dobešová vo svojom príhovore poukázala na dôvod putovania ikony a povedala –
Aj my, laici, ktorí sme zapojení do obrany života od počatia po prirodzenú smrť, si uvedomujeme, že sami nemáme šancu vyhrať tento boj s extrémne agresívnou civilizáciou smrti. Po príhovoroch sa v kostole Svätej Rodiny konali modlitby za život, ktoré viedli reholné sestry de Notre Dame, modlitbová skupina Život ako dar a ružencová skupina. Stretnutie s ikonou sa završilo večernou slávnostnou svetovou mšou, ktorú celebroval bratislavský pomocný biskup Monsignor Jozef Haľko. Veriacim, ktorí sa na podujatí zhromaždili, pripomenul, že Panna Mária je matkou života a že to, na čo na ikone ukazuje, je to najdôležitejšie – Ježiš Kristus. Vo svojej homílii sa venoval poslaniu Panny Márie ako služobnice a vysvetlil, čo pôvodne služobnica znamenala. V radosti a v slobode chcem pre teba slúžiť. Ďalej vyzdvihol úlohu rodičov. Stať sa otcom a matkou je niečo, čo presahuje čisto pozemské limity. Pozvanie k materstvu a k otcovstvu je Božie pozvanie, Božie povolanie a Božie poslanie. Na záver stretnutia sa s ikonou Panny Márie rozlúčil bratislavský eparcha grécko-katolíckej cirkvi Monsignor Peter Rusnák, ktorý vyjadril slovami to, čo asi pociťovali všetci prítomní. Táto ikona mimoriadne dýcha Božou prítomnosťou a láskou Matky Božej. Medzi zhromaždenými veriacimi bolo možné si všimnúť veľa mladých rodín, najmä mladých otcov s maličkými deťmi. V bratislavskom kostole sa ukázal aj nadkonfesný rozmer pôsobenia putovnej ikony Panny Márie, keď sa v ňom stretli zástupcovia troch kresťanských denominácií – pravoslávnej, grécko-katolíckej a rímsko-katolíckej cirkvi. Po svätej omši sa biskupi a kňazi spolu s množstvom veriacich za dažďa a tmy rozlúčili s ikonou. V neskorých večerných hodinách doputovala ikona do Trnavy, do farnosti Tulipán, do kostola Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Množstvo veriacich čakalo ikonu vonku pred kostolom so zapálenými sviečkami v rukách. Ikonu privítal trnavský diecézny administrátor, biskup Monsignor Ján Oroš a otcovia Pavlíni z rádu svätého Pavla prvého pustovníka, ktorí farnosť spravujú. Otcovia Pavlíni a ich veriaci majú mimoriadny vzťah k Čenstochovskej Panne Márii, lebo práve rád Pavlínov spravuje pútnické miesto Jasná gora v Čenstochovej, kde sídli originál ikony Panny Márie. Táto trnavská farnosť už niekoľko rokov organizuje pešiu púť zo svojho kostola na Jasnú goru v Čiernej Madone ako duchovný a kajúci akt, ktorý je plný ducha modlitby, obety, lásky a prosby s každodennou svätou omšou a adoráciou pred sviatostným Kristom. Po privítaní ikony priniesli otcovia Pavlíni ikonu Panny Márie do kostola. Keď ikona Panny Márie vchádzala do kostola a kráčala kostolom nohami ľudí, bola to dojímavá situácia. V kostole potom nasledoval celonočný program, v ktorom nechýbala modlitba svätého ruženca ani akatist k presvätej Bohorodičke a odznela v ňom katechéza o ikone Čenstochovskej Panny Márie, modlitba chvál, mládežnícka mariánska modlitba s rozjímaniami za život, mariánske spevy a modlitby, adorácia za rodiny, mariánske matutinum a hodinky o nepoškvrnenom počatí Panny Márie. Celonočné bdenie vyvrcholilo ráno o 6. hodine svetovom šou, ktorú celebroval správca farnosti páter Kazimier Škogut a modlitbou zverenia ochrany civilizácie života a lásky Panne Márii, ktorá sa stala neoddeliteľnou súčasťou putovania ikony.
Páter Kogut vo svojej homílii vyzdvihol veľkú udalosť návštevy ikony v ich farnosti slovami. Pri zvestovaní Panne Márii Boh poslal aniela. Dnes nám Boh posiela Máriu. Ona je dnes s nami v tomto chráme. Ikona Panny Márie po odchode z Trnavy pokračovala vo svojej púti zo západného Slovenska na stredné Slovensko. V sobotu 1. septembra čakali ikonu Čenstochovskej Panny Márie tri miesta. Z Trnavy sa vydala na cestu do Banskobystrickej diecézy na známe Mariánske pútnické miesto Staré hory. Bola prvá sobota mesiaca a na Starých horách sa konala pravidelná mesačná púť pri príležitosti Fatimskej soboty. Na niektorých miestach Slovenska sa ikona Čenstochovskej Madony zúčastnila väčších cirkevných udalostí. Jednou z nich bola veriacimi navštevovaná púť na Starých horách, ktorú prenáša aj kresťanské rádio Lumen. Po príchode ikony na Staré hory vyniesli kňazi ikonu od starohorskej baziliky Minor návštevy Panny Márie ku studničke, kde sa konala celá slávnosť a kde už čakalo vyše 1000 pútnikov. Po krátkych príhovoroch a modlitbe svätého ruženca nasledovala svätá omša, ktorú celebroval administrátor Banskobystrickej diecézy monsignor Marian Bublinec spolu asi s 30 kňazmi. Vo svojej homílii hovoril o potrebe zmeny mentality nášho sveta, aby sme prestali ničiť a vraždiť tých najnevinnejších a najbezbranejších. Podotkol, že dieťa práve cez vzťah otca a matky nasáva Božiu lásku. Moderná psychológia hovorí, že to je ten najdôležitejší pocit, ktorý dieťa od počiatku môže získať. Z manželskej lásky svojich rodičov prijíma presvedčenie, že sa oplatí v tomto svete žiť a tomu počas celého ďalšieho života pomáha s vierou prekonávať nástrahy a prekážky. Monsignor Bublinec ďalej poukázal na fakt, aké je pre ženu a celú rodinu potrebné cítiť oporu otca, ochrancu, akým bol aj svätý Jozef pre Pannu Máriu. Budúcnosť je postavená na otvorenosti životu a treba povedať jasné nie všetkému, čo napáda a ničí zdravú rodinu. Máme pocit, že sme slabí, že to sami nedokážeme, ale na príhovor Panny Márie sa to dá, znel záver homílie na Starých horách. Po svätej omši mali veriaci až do 14. hodiny možnosť uctiť si ikonu a zotrvať pri nej v modlitbe. Ani veľa urodzených, ale čo je svetu bláznivé, to si vyvolil Boh, aby zahambil... V popoludnejších hodinách odchádza ikona zo studničky na svojom prívese a vydala sa na cestu k ďalšej svojej zastávke na Mariánske pútnické miesto v Rajeckej Lesnej. Putovanie ikony sa po prechode Šturcom však náhle zastavilo. Na kolese prívesného vozíka sa zlomil disk a nebolo možné pokračovať v ceste. Všetko sa to stalo na konci malej obce Jasenovo, ležiacej uprostred hôr a vzdialenej od Rajeckej Lesnej ešte vyše 30 kilometrov. Po chvíli nečakaného prekvapenia sa našlo riešenie, ako ikonu dopraviť na miesto určenia. Podarilo sa ju preložiť do iného z dvoch sprievodných osobných aut, hoci ikona má dosť veľké rozmery. Napriek nútenej zastávke mala ikona iba neveľké meškanie. V Rajeckej Lesnej Pannu Máriu čakali pútnici z 11 autobusov, ktoré ich priviezli z blízkeho okolia.